Združenie miest a obcí Slovenska organizovalo dňa 6. a 7. marca 2013 v hoteli Holiday Inn v Žiline konferenciu pod názvom Samospráva a školstvo včera, dnes a zajtra. Súčasnili sa aj poslanci Trenčianskeho samosprávneho kraja okresu Banus nad Bebravou, pani inžinierka Zuzana Mačeková a pán magister Peter Bulík. Cieľom konferencie bolo vytvoriť priestor na zhodnotenie vývoja školstva od doby jeho decentralizácie, účinnosti reformy zmien v školstve a ich dopadu na výkon kompetencií miest a obcí. Odborná diskusia bola zameraná na ďalšie smerovanie samosprávy. Osné témy odbornej diskusie boli riadenie a financovanie škôl a školských zariadení, spolupráca rady školy a obce, obec ako školský úrad, audit škôl a školských zariadení, nárast žiakov zo sociálne znevýhodneného prostredia, obnova a výstavba škôl a školských zariadení, financovanie športu pre všetkých. Predsedníctvo a Rada ZMOS, ktorá sa konala v Žiline dňa 6. a 7. marca, sa zaoberalo na svojom programe hlavnými týmito otázkami. Bolo to jednak príprava 24. snemu ZMOS, ktorý sa bude konať 28. a 29. mája v Nitre. Súčasne sme sa zaoberali závermi z rozpracovaných povinností, ktoré vyplývajú z predchádzajúceho snemu minuloročného. Oboznámili sme sa s novou legislatívou, ktorá bola prijatá v období tohto štvrťroka. Súčasne sme sa oboznámili so stanoviskami ZMOSu, ktoré vyjadrilo zásadné a menej závažné pripomienky jednotlivej legislatíve, napríklad zákonu o verejnom obstarávaní. Súčasne sa rozoberalo nové programovacie obdobie pre roky 2014 a 2020, kde by ZMOS trval na tom, aby bol vytvorený integrovaný regionálny operačný program. Konferencia bola určená pre primátorov, starostov, zamestnancov školských úradov, vedúcich odborov školstva, pedagogických zamestnancov základných a materských škôl a počítala s účasťou hostí, zástupcov ministerstva školstva, vedy, výskumu a športu Slovenskej republiky a národných asociácií zastrešujúcich predškolskú a školskú výchovu. Účastnil som sa tejto tematickej konferencie Rady ZMOSu, pretože sa zaoberala problematikou školstva. Jednak ma zaujímalo, aké problémy rieši samospráva vo vzťahu k základným školám a jednak som chcel vystúpiť, aj teda som dostal priestor vystúpiť v bloku školskej legislatívy. Som toho názoru, že legislatíva v školách, tak ako je nastavená v súčasnosti, komplikuje v mnohých prípadoch život školám a v mnohých prípadoch je aj vo vzájomnom rozpore, že jeden zákon rozporuje druhý. Takže vystúpil som s touto problematikou a som rád, že v podstate aj na základe môjho vystúpenia sa dostala do záverov tejto konferencie informácia, ktoré bude potom vedenie ZMOSu rokovať s vládou alebo s ministerstvom školstva. Bol celý rad problémov, ktoré jednoducho na školách odčerpávajú peniaze tým, že je legislatíva taká, aká je. No a navrhol som, čo sa stretlo aj s pomerne značnou odozvou prítomných starostov, primátorov, isté možnosti, ako túto situáciu riešiť. No a uvidí sa teda, ako to bude ďalej pokračovať. Hlavný dôvod konania sa a vlastne dnešnej rady ZMOS bol spojený s realizáciou programovej konferencie v oblasti školstva, kde sme mali možnosť vypočuť si rôzne príspevky, diskutovať na rôzne témy, ako ďalej samospráva a školstvo. A trváme na tom teda, že samospráva dostatočne zabezpečuje, dôsledne plní si svoje originálne a prenesené kompetencie a preto by sme chceli, aby naďalej oblasť školstva v rámci daných priorít dostala v réžii samosprávy.